Minifarma je farma s mini zvieratkami. Buď mláďatami zvierat, alebo trpaslíčimi plemenami. Robiť kampane na malé zvieratka väčšinou nebýva problém. O tom ale nie je táto prípadovka. Tá je o tom, ako Basta Digital vymyslela niečo výnimočné. OK, takto. Na jar 2020 uvoľnila vláda lockdown a naozaj nebol problém zaujať rodičov, čo boli s deťmi niekoľko mesiacov uväznení doma. In what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. Na minifarmu sa zosýpalo mŕte facebookových lajkov a instagramových srdiečok, ale z tých sa zvieratka nenajedia. Vlastne, keď sa bežnému capkovi snažíte vysvetliť princíp Instagramu, jeho reakcia bude... Minifarma teda potrebovala nahnať živých návštevníkov. To malej obce s názvom Lubina. Ľudia z Basta Digital si ale povedali, že potrebujú vedieť viac. Napríklad, ako sa im naháňanie darí a koľko ľudí do Lubiny reálne príde. A tak vymysleli plán. Predstavte si priemerného otecka, ktorý je zavretý s dieťaťom na home office. I would be surprised if they do. Taký otecko si sadne za Facebook, kde zbadá zvieratko. Zapáči sa mu myšlienka, že jeho dieťa bude zabávať na chvíľu namiesto neho nejaký živočích a začne googliť minifarmu. Zistí, že tá sa nachádza v obci Lubina. Nie Lubima, Lubina. Otecko si teda začne googliť Lubinu a pripravovať sa psychicky na to, že bude musieť z D1 odbočiť už pred Trenčínom, na čo nie je zvyknutý. No, God! No, God, please, no! No! Zatiaľ, čo si otecko prechádzal náročné psychologické stavy, dostal sa na radar Basta Digital. Urobil totiž z pohľadu webovej analytiky niekoľko vecí. Vygooglil si značku. Zadal lokalitu do mapy. Zadal výpočet trasy a urobil telefonát. I will look for you. I will find you. And I will kill you. V Basta Digital tieto signály, vyjadrujúce zámer navštíviť minifarmu, začali používať pre optimalizáciu kampaní. Do Google databázy sa napojili s vlastným riešením cez API. Hackerman. Vďaka svojim hackermenom mala Basta Digital oveľa viac dát ako bežní používatelia. Hľadanosť značky, kliknutie na navigovať, kliknutie na volať a ďalšie dáta až 12 mesiacov do minulosti a po dňoch. Wow! Pri akejkoľvek väčšej zmene v kampani sledovala Basta Digital, či sa jej podarilo krivku zámer navštíviť minifarmu zlomiť smerom nahor. To, že signál funguje, videli na krivke aj podľa počasia. Každý škaredý víkend ju ohýbal smerom dole. Basta Digital tak vyvinula atómovú zbraň na optimalizáciu kampaní, ktorých cieľom je vyvolať fyzickú návštevu miestnych atrakcií. To jej dodalo odvahu inzerovať aj na tak generické kľúčové slová ako kam na výlet, čo mimochodom fungovalo výborne. Minifarma teraz vie merať svoj záujem o značku a aj zámer navštíviť minifarmu. Aha, a ambiciózny cieľ zvýšenia návštevnosti minifarmy sa samozrejme podarilo splniť. Čo je úspech, nie? Ani nie. Dobre, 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 jasné. COVID, lockdown, uvoľnenie opatrení, to všetko samozrejme pomohlo. Ale 76% náraz návštevnosti minifarmy, 73% náraz vyhľadávania značky minifarma a 80% náraz vypočítania trasy asi nebude úplne náhodička. Že nie? Veru nie.